Vítajte pri ďalšej časti podcastu Stavba a technológie. V tejto minisérii sa venujeme stavebným materiálom. Ja v našom štúdiu vítam Gabriela Selešiho, produktového manažera pre značku Porotherm v skupine Wienerberger. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem za privítanie. Vítajte u nás. Skúsme na začiatku sa predstaviť, že kde pracujete a v akej skupine, akej značke. Ako už bolo povedané, tak som produktovým manažérom za značku Porotherm v spoločnosti Wienerberger. Spoločnosť Wienerberger pôsobí na slovenskom stavebnom trhu už vyše 30 rokov a v súčasnosti ponúka v oblasti stavebných materiálov 3 produktové značky, a to Porotherm, čiže pálený materiál na hrubú stavbu. Ďalej značku Tondach, čo je pálená strešná krytina, a značku Semelrock, čo sú vlastne betónové výrobky pre spevnené plochy. Takže dnes budeme sa baviť o tehlách, ľudovo môžeme takto povedať? No nielen ľudovo, ale aj odborne, lebo teda stále tehla je tehla, takže budeme sa baviť o tehlách predovšetkým. Tak poďme na to. My na začiatku vždycky máme takú prvú otázku, že idem stavať nejaký rodinný dom, chcem, aby to všetko dobre dopadlo, aby tá výstavba prebehla čo s najmenšími problémami. A som úplne na začiatku, idem navštíviť architekta alebo vyberám si nejaký katalógový dom, ale s tým architektom sa vlastne stretnem. Mal by som vtedy už vedieť, že z čoho chcem stavať, alebo aký je ten začiatok tej komunikácie o tom, že z čoho to bude ten dom? No ten začiatok asi začína u toho investora, to znamená u toho koncového zákazníka, ktorý veľmi často už vie teda, že z čoho chce stavať. To znamená, že máme tu prívržencov pálených tehál, máme tu aj zástancov alebo prívržencov iných stavebných materiálov, iných murovacích materiálov alebo úplne odlišných stavebných technológií na výstavbu rodinného domu. Ale samozrejme aj ten projektant alebo architekt v tom hrá alebo môže hrať určitú úlohu a môže toho zákazníka usmerniť. Podobne ho môžeme usmerniť aj my ako výrobcovia, lebo aj na nás sa obracajú z času na čas títo budúci stavebníci a teda my v tom prípade argumentujeme v prospech tehly a uvádzame mu všetky výhody, aké pálená tehla má. Tak dajme tomu, že dobre, tak rozhodol som sa, že chcem to mať, že to bude z tehly postavené. A teraz mám viacero vlastne možností. Mal by som ako ten architekt asi musí dodržať tie veci, ktoré sú dôležité, čiže mať v nejakej energetickej triede tú stavbu, ktorá sa nakoniec postaví, aby som to dokázal skolaudovať. A tuto prichádzame k tomu, že vy máte rôzne aj produkty v rámci Porothermu. Tak skúsme otvoriť túto debatu, že čo to je ako keby, že ten hlavný základný murovací materiál. No, skúsme to teda od toho momentu, ktorý ste vy spomenuli, že určitá energetická trieda je povinná pre všetky vlastne stavby na bývanie, teda aj pre rodinné domy. Od roku 2021 je povinnosťou stavať budovy alebo objekty na bývanie v energetickej triede A0 a to si vyžaduje v prvom rade určité tepelnoizolačné vlastnosti týchto obvodových konštrukcií, čiže bavíme sa v našom prípade o tehlách pre obvodové steny. Čiže tieto materiály alebo tieto konštrukcie, lepšie povedané, tak musia spĺňať určité minimálne požiadavky na tepelnoizolačné vlastnosti a my pre tento účel máme 2 typy výrobkov. Sú to tehly čisto keramické s označením Porotherm Eco Plus alebo tehly plnené vo vnútri izolantom. V našom prípade je to minerálna vlna a tieto tehly sa označujú prívlastkom T Profi. To slovíčko profi v oboch prípadoch znamená, že tie tehly sú brúsené, to znamená, že sú to presné tehly. No okrem týchto tehál samozrejme máme aj ďalšie typy tehál. Náš sortiment je, dá sa povedať, komplexný. Máme tam aj štandardné tehly, a potom teda aj priečkové tehly.
akustické tehly, ktoré sú teda predovšetkým určené pre bytové domy, slúžia na výstavbu stien medzi bytmi. Okrem tehal teda máme aj príslušenstvo, aby teda tá stavebnica bola naozaj ucelená. Máme tam nadokenné preklady, máme stropné systémy, máme dokonca 2 typy stropných systémov s nadbetonávkou alebo bez nadbetonávky. No a vlastne z tohto celého systému dá sa povedať, že ako skladačku vieme postaviť kompletný rodinný dom od základovej dosky až po strop. A teraz ešte keď sa vrátime k tomu, že hovorili sme si, že je tam tá línia T profi, alebo to znamená, že rozhodujem sa, že to bude zateplené alebo nezateplené, tak? Áno, toto je dosť ako dôležitý rozhodovací moment pri tom projektovaní, že teda zákazník alebo projektant alebo spoločne si povedia, že tú požiadavku alebo tie kritériá pre splnenie, pre zaradenie do energetickej triedy A0 ja dosiahnem s obvodovou stenou bez zateplenia. Opakujem ešte raz, že teda tie spomenuté produkty spĺňajú túto minimálnu požiadavku pre tepelnoizolačné vlastnosti, ale samozrejme je možné tú obvodovú konštrukciu urobiť aj so zateplením. V tom prípade sa na to múrivo použijú štandardné tehly bez nejakých výraznejších tepelnoizolačných vlastností a vlastne tá tepelná izolácia sa dosiahne určitou hrúbkou tepelného izolantu, či už teda na báze polystyrénu alebo minerálnej vlny. Čiže sa bavíme o tom, či vie tá stavba byť vlastne difúzne otvorená, alebo bude zatvorená a tie ďalšie veci, ktoré tam potom môžu vznikať, čo týka vlhkosti. Čiže vie byť aj difúzne otvorená, že mám prvok od vás, ktorý bude že nezateplený a vie tá vlhkosť prejsť cez tú stenu von? Tento argument akože dosť často používame, keď sa snažíme zákazníka presvedčiť práve pre tú nezateplenú alternatívu, to znamená pre použitie našich tepelnoizolačných tehál. Ako som už spomenul, tie tehly Eco Plus sú čisto keramické, čiže tam tá difúzia je úplne bezproblémová, nakoľko teda tie tehly sú dierované, samotný keramický črep je porézny, takže tam tá difúzia je absolútne bezproblémová. A ten druhý typ tepelnoizolačných tehál, ktoré sú plnené tou minerálnou vlnou, tak samotná minerálna vlna v kombinácii s tým páleným keramickým črepom tiež zaručuje difúzne otvorenú konštrukciu. Čiže vtedy by som možno rozmýšľať nad tým, že by som nemal vetranie s rekuperáciou, alebo tá kombinácia potom nad týmto celým dáva pečiatku vlastne ten architekt, ktorý si zodpovedá, že celé toto riešenie, buď takéto, alebo takéto, aj s technológiou, by malo urobiť, že tá mikroklíma v tom dome bude vyhovujúca. Vyhovujúca v zmysle, že nebudem tam mať vlastne nejakú vysokú vlhkosť neodvedenú, čiže nebudem sa mi tvoriť niekde proste v rohoch plesne, čo každý sa tomuto vyhnúť. A on potom to zastreší, že dobre, tak pri takomto spôsobe riešenia to máme zabezpečené. A vy máte vlastne riešenie, že jedno riešenie je difúzne otvorené, takže vie tá vlhkosť aj výzvon, alebo ak nie, no tak dobre, ale musí sa tam potom doplniť niečo, vlastne ďalšie technologické veci, ktoré to zabezpečia. Tak by to mohlo. Z tých prvkov iných, ďalších, ktoré sú ako pri tej výstavbe vlastne sú používané, robí sa to takto, že je tam nejaký nápočet materiálu, to znamená, že dajme tomu, že už som u toho architekta vyprojektovaný, takže tú architektúru mám, vlastne viem tie rozmery, viem priečky. Viete mi vyzrátať, alebo kto mi spraví, že aký materiál potrebujem? Ja by som možno ešte trošku odbočil v úvode odpovede na túto otázku, alebo teda skonštatoval, že bohužiaľ veľká väčšina rodinných domov sa realizuje na základe projektu pre stavebné povolenie, čo je teda z hľadiska realizácie pomerne nedostatočná úroveň projektovej dokumentácie, ale bohužiaľ takáto je skutočnosť. Ale našťastie teda môžem povedať, že pokiaľ teda určite je tam zadefinovaný materiál, čiže je tam pomenovaný buď náš materiál, alebo teda nejaký iný konkurenčný.
našom prípade naša skúsenosť hovorí, že teda je tam pomenovaný formát tehly, presne teda vieme identifikovať, aké tehly by to mali byť. Sú tam dosť často konkrétne označené aj preklady, lebo v rámci toho kompletného systému máme niekoľko druhov nadokenných prekladov, alebo teda naddverových prekladov. Toto tam býva dosť často ako uvedené a takisto aj strop v prípade, že sa projektant spolu so zákazníkom rozhodnú použiť niektorý z našich stropných systémov, tak je to tam uvedené. No ale keby sme už chceli ísť do väčšej hĺbky, tak to tam už často chýba. No a teraz skúsim zodpovedať tú vašu otázku. Máme bezplatnú službu, ktorú ponúkame zákazníkom. A je to vlastne kalkulácia spotreby materiálu, kde úplne do detailu vieme spočítať, dá sa povedať, že na kusy, jednotlivé typy tehál, vrátane doplnkových tehál. Toto by som zdôraznil, že súčasťou toho nášho kompletného sortimentu alebo systému sú nielen teda tie preklady a stropy a povedzme, že ešte aj spojivá k tým našim tehlám. Tak k samotným tehlám máme ešte špeciálne doplnkové tehly, ktoré slúžia na realizáciu tých najčastejších detailov na stavbe, ako je založenie rohu, parapet, okenný, ostenia a tak ďalej. Čiže to sú špeciálne doplnkové tehly, ktoré my zapracujeme automaticky do tej cenovej ponuky, takže ten zákazník na základe, teda do tej kalkulácie, na základe toho potom ten zákazník dostane aj konkrétnu cenovú ponuku a vie presne, že koľko akého materiálu si má objednať. Je to tak, že ak tieto prvky tam nemám, tak potom tá moja murárska partia čo to vyrába? Alebo vyreže to, urobí to nejako? No pokiaľ, ako som spomenul, celé to záleží od úrovne alebo detailného spracovania toho projektu, pre to stavebné povolenie. Čím je ten projekt detailnejší, čím je tam viac tých konkrétnych a presných údajov, tak tým je to aj pre nás ľahšie a potom samozrejme aj pre toho koncového zákazníka, respektíve pre tých jeho realizátorov, ktorí mu to budú realizovať. No a pokiaľ to tam nie je, no tak prichádza na rad improvizácia na stavbe a to vieme, že máme dosť často bohužiaľ teda nakročené k nejakým problémom. Jasné. Spomenuli sme typy stropov. Keď teraz tej architektúry a statiky mi vychádza, že je tam železobetónová stropná doska. Toto kedy nastane? Lebo kto proste povie, že však, ale je tu riešenie proste od Porotermu celé, tak malo by to byť niekde predtým, ak Statix k tomu vyjadril, nakreslí statiku tej stavby. Toto je ako dosiahnem, že zrazu vidím, že a ja by som chcel mať takýto strop od vás a čo, mám to povedať architektovi, alebo on to sám vie, alebo mi to navrhne, alebo ako to? No, aj v tejto oblasti máme opäť jednu bezplatnú službu a je to vlastne statický návrh stropu spolu s kladářským plánom. To znamená, že to je presne to je už niečo na úrovni realizačného projektu a na základe teda tohto výstupu, ktorým je v konečnom dôsledku ten kladářský plán, ktorý je teda podložený nejakým statickým posúdením a výpočtom, tak na základe toho kladářského plánu každá realizačná firma alebo teda aj partia živnostníkov vedia veľmi presne realizovať ten náš montovaný strop, lebo sa jedná o montovaný, respektíve polomontovaný strop, ktorý sa skladá z nosníkov a vložiek. Takže na základe tohto kladářského plánu to vedia zrealizovať. A robíme to aj tak, že teda pokiaľ v nejakom pôvodnom projekte, ako ste vyspomenuli, že môže byť aj nejaký iný typ stropu, tak na požiadanie zákazníka my to vieme prerobiť na ten náš systém. A v čom je jeho výhoda oproti železobetónovej doske? No výhoda nášho stropu je asi vyjadrená hneď tým názvom, že je teda montovaný alebo polomontovaný. A skladá sa z prvkov, s ktorými viete manipulovať bez nejakých ťažkých mechanizmov. Hej? To znamená, že viete to vyložiť ručne na tie steny, aj nosníky, aj stropné vložky.
Potom teda netreba celoplošné tebnenie, stačí bodové podopretie tých nosníkov, určité teda nastavenie toho stropu do určitého prevýšenia, také mierne vzopätie v strede. No a potom si to vyžaduje výrazne menej výstuže, lebo teda vystužujú sa vence na obvodových stenách a na nosných stenách, plus ešte nejaká tá spojovacia výstuž. Ale teda tej výstuže nie je toľko ako pri monolitickom strope. Čiže keď cena železa ide vysoko hore, tak vtedy to môže byť aj veľmi zaujímavé, že keď sa to takto mení. Ja by som ešte možno sa trošku pristavil pri problematike takýchto, nazvime to, že masívnych stropov, lebo v poslednej dobe sme svedkami toho, že najmä u rodinných domov typu bungalov zákazníci, alebo teda stavitelia, investori upúšťajú od nejakého pevného, masívneho stropu a realizujú sa tie priehradové väzníky drevené, na ktorých je od spodu zavesená ľahká, povedzme, sadrokartónová konštrukcia, nejaký sadrokartónový podhľad, na ktorom je vrstva tepelnej izolácie. No ale tu by som teda chcel dať do pozornosti budúcim staviteľom, že masívny strop má svoje nesporné výhody. Jednak teda výrazne stuží tú stavbu vo vodorovnom smere, že spolu, teda samozrejme, že tie vence sú aj u toho prvého riešenia, ale ten samotný strop výrazne prispieva k zvýšeniu tuhosti tej stavby. No a samozrejme mám tam ochranu proti hluku, mám tam ochranu proti požiaru, a v neposlednom rade mám tam zase nejakú hmotu navyše, ktorá dokáže akumulovať teplo. To znamená, že masívny strop je úplne spoľahlivou zábranou proti prehrievaniu v letných mesiacoch, respektíve rýchlemu vychladnutiu v zimných mesiacoch. To my vieme, keď riešime vlastne vykurovanie, vetranie, chladenie, hlavne, hej, že u tých stavieb, ktoré nemajú takú tepelnú kapacitu, alebo nie je tam toľko u tých ľahkých stavieb, tak veľmi rýchlo vlastne ten vzduch nemá skoro žiadnu, hej, čiže tam veľmi rýchlo sa aj prehrieva ten interiér a takisto aj veľmi rýchlo chladne potom, takže nie je tam taká akoby, že protiváha, takže to aj náročnejšie na rýchlosť reakcie tej technológie, ktorá tam chladí alebo vlastne vykuruje. Ako sa volajú tie typy tých stropov? My povedali sme, že je to názov, to má nejaký asi, nie? Že... Je to taký popisný názov, skôr taký technický by som povedal, čiže jeden typ stropu je strop s nadbetonávkou a druhý typ stropu je bez nadbetonávky. To znamená, že keď ja vyskladám ten strop, ako som už povedal, z nosníkov a vložiek, v prvom prípade sa tam ešte realizuje betónová vrstva nad stropnými vložkami v hrúbke nejakých 5 až 7 cm. Hej. A ten druhý typ stropu bez nadbetonávky, ten vlastne tú vrstvu betónu tam už nemá a tam sa betonáž vykonáva iba po horný okraj stropných vložiek. A čiže to je, keď že je bez poschodia alebo s poschodím, ale prečo je to takto? No je to kvôli tomu, že ten strop bez nadbetonávky má potom ešte jednu takú oblasť použitia. To znamená, že viem to realizovať nielen v rovine, ten strop, ale viem ten strop ukladať aj šikmo. To znamená, že z tohto typu stropu bez tej nadbetonávky viem vytvoriť aj masívny, montovaný krov by som to nazval, hej. Áno, čiže nahradím drevený krov na šikmej streche týmto masívnym stropom a tým pádom, že tá betonáž sa robí len v priestore medzi vložkami a teda nemám tam súvislý betón nad nimi. Pri tej šikmej betonáži by to hrozilo asi nejakým zošmyknutím, takže takýmto spôsobom sa dajú realizovať aj tieto šikmé stropy. Okay. A opäť sme pri tom, že pomocou tohto stropu bez nadbetonávky viem aj podkrovie vlastne ochrániť pred prehrievaním.
dotkli sme sa všetkých vlastne prvkov, asi áno, hej, že mohli sme, že máme vlastne ten hlavný materiál, potom sú tie všetky veci, čiže je proste od vás zadarmo kalkulácia na môj rodinný dom, ktorý idem stavať, proste vám to zašlem, poviem, alebo komu to zašlem, je to niekde na webe? Áno, tieto služby ponúkame aj na webe, ponúkajú aj naši obchodní zástupcovia, potom aj naši obchodní partneri, to znamená stavebniny, vedia o týchto našich službách a vedia ju ponúknuť potom svojim zákazníkom. Jasné. No a práve by sme teraz prešli k tomu, že už vieme, máme vyprojektované, máme realizačný projekt statiky, architektúry, máme to nakalkulované výborne. No a teraz to potrebujeme zakúpiť. Hej? Takže kde to kúpim? No, tak ako som to už ľahka naznačil, my priamo náš stavebný materiál zákazníkom nepredávame. Všetok náš obchod vlastne sa realizuje prostredníctvom zmluvných obchodných partnerov, to znamená stavebnín. A teda na celom území Slovenska máme vybudovanú, dá sa povedať, že stabilnú sieť obchodných partnerov. A zákazník, keď už sa dostane teda do tejto fázy pri realizácii toho svojho domu, tak vie si na našej webovej stránke nájsť zoznam našich obchodných partnerov dostupných v tom ktorom regióne. Je to za skupinu Wienerberger, alebo za že obchodní partneri Porotherm, Wienerberger? Máme to tam rozdelené. Práve preto, že ako som spomínal, v súčasnosti už predávame 3 obchodné značky, alebo respektíve 3 typy stavebných výrobkov, tak to tam máme rozdelené. Lebo tí obchodní partneri nie sú vo všetkých prípadoch tí istí. Niektorí sa špecializujú povedzme na krytinu, niektorí na tehlu. Niektorí možno na dlažby. Áno, presne. Oni sú zásobení, alebo majú skladom niečo, že keď potrebujem, tak... Majú to, alebo ako toto funguje? No, tak do určitej miery tí väčší obchodní partneri majú aj skladové zásoby, ale pokiaľ sa bavíme o povedzme rodinných domoch, tak tie dodávky najčastejšie idú priamo na stavbu. Aha, že od vás priamo, že to je stavební. Áno. Takže dobre, čiže kalkulácia, alebo prídem tam do tých stavební a poviem, viete mi spraviť kalkuláciu na Porotherm, tu mám nejaký projekt, čiže to ide potom k vám, tam sa to vypočíta a už to tie stavebníny objednávajú a príde mi kamión a tento vykladá vlastne. Áno. On má nejakú ruku, alebo kto mi to vyloží? No, áno, tak niektoré kamióny sú s rukou, ale to treba špeciálne teda dať požiadavku, aby tam teda prišiel kamión s rukou, že teda na tom mieste toho staveniska není iná možnosť na vykladku. Ale zase na druhej strane niekedy je celkom problém zohnať ten kamión s rukou na daný dátum do danej lokality a tak ďalej. Čiže viem asi potom možno, že aj do tých stavebnín, že tak dobre, dajte mi to do stavebnín a teraz ja neviem, nemám priestor, malá parcela, zoberiem polovičku, vymurujeme, po schode pôjde na druhú várku, lebo teraz sa nedá. Čiže toto. A stavebnín už väčšinou chodia s autom takým, ktoré má ruku, lebo však oni vlastne všetko nakladajú paletami. Takže to by malo byť v pohode. Aká je dodacia doba teraz? Alebo všeobecne, aká je dodacia? Ťažko asi povedať. Dobrá otázka, lebo jediná asi dobrá odpoveď na túto otázku je, že je to veľmi, veľmi závislé od celkovej situácie na stavebnom trhu. Teraz vlastne minulý rok a tento rok by som označil za extrémne roky. Zatiaľ, čo v minulom roku proste vznikla situácia taká, že boli dodacie lehoty niekoľko týždňov až mesiacov, tak v tomto roku nastal úplne opačný prípad alebo situácia v dôsledku proste absolútneho prepadu stavebného trhu. Takže v súčasnosti ten materiál, a myslím si, že nielen u nás, ale aj u ostatných výrobcov je dostupný. To znamená, že dodacie lehoty sú veľmi, veľmi rýchle. Keby som sa mal držať našej zmluvy s obchodnými partnermi, tak štandardne za štandardných
normálnych okolností dodávame stavebný materiál do 5 pracovných dní maximálne. No tak to je super vlastne nejaký čas, keď teraz čakám na okna 6-8 týždňov, tak jasne. Aby som proste vedel, že teraz na tú tehlu sa nečaká, neviem, pol rok. No asi keď začne nejaký stavebný boom, tak všetci tí výrobcovia proste sú na tom rovnako. To asi nie je, že jeden výrobca dodáva za 5 dní a druhý za 5 týždňov. To tak asi nikdy nebude, lebo tak sú to nejaké vlastne spojené prepojené nádoby. Keď sme pri tom dodaní vlastne toho materiálu na tú stavbu, čo s reklamáciami, alebo dejú sa reklamácie materiálu, že teraz rozrežem tú paletu, tú fóliu na tom a pozerám 1, 2, 3, 4 tehla vlastne prasknutá? Samozrejme pri takých veľkých objemoch, ktoré teda my dodávame na trh, tak sa môže stať, že niektorý materiál alebo teda niektoré kusy tých tehal nejak nesplňajú úplne tie štandardy, ktoré by mali. A v tom prípade teda dochádza k reklamácii. Samozrejme, tá reklamácia musí byť oprávnená. Rieši sa to tak, že v prípade nejakých bezvýznamných množstiev stačí, keď zákazník nafotí tie tehly, nejak sa dohodneme na tom množstve. Zákazník tú reklamáciu uplatňuje smerom k predajcovi, kde ten materiál kúpil a ten predajca, čiže náš obchodný partner, potom smerom k nám. My ten materiál dobropisujeme a ten obchodný partner to rieši tak, že dodá ďalší ten chýbajúci materiál zákazníkovi alebo mu umožní nákup iného stavebného materiálu. Čiže nie je to, že teraz vlastne nešpekuluje sa na tým, že keď tam mám 20 tehal a proste nejakým spôsobom rozbitých alebo praskli alebo niečo. Nie. Takéto bežné malé množstva vieme reklamovať naozaj veľmi promptne. A keď som teraz si nedal robiť u vás na počet, takže nemal som presne materiál, iba som to nejako ja odhadol, lebo som si myslel, že to spravím dobre, alebo títo moji majstri nejako odhadli a zrazu zistia, že teraz 4 palety zostali. Čo s tým? Viem s vami to vrátiť, viem to vrátiť, neviem to vrátiť? Ako to funguje? No toto u nás úplne nefunguje, to znamená medzi nami a našimi obchodnými partnermi, ale ja si myslím, že medzi tým koncovým zákazníkom a tými stavebninami toto asi funguje. Že vrátim, je to zafoliovaná paleta, áno, tak by som sa s ním dohodol, že presne. Tak zoberte mi to naspäť, alebo vymením za niečo iné, že keď kúpim všetko na celý dom. No super, takže už to mám nakúpené, tak sme na stavbe, sme už vlastne zasobení, všetko perfektné. A teraz prichádza možno tá najťažšia vlastne časť toho celého, že niekto mi toto musí vlastne vymurovať. No a tu každý asi ide pri každej jednej časti tej práce na tej svojej stavbe ide podľa nejakých referencií alebo podľa stavu na stavebnom trhu, že nie je nikto, tak iba koho som zohnal, lebo už mám tam tehly. Kto mi to vie vymurovať? No, toto je opäť jedna taká otázka, ktorú by som možno začal odpovedať trošku tak zoširša. Treba konštatovať, že situácia na stavebnom trhu s remeslami a s remeselníkmi je dlhodobo dosť zlá. To znamená, že tých remeselníkov je vo všeobecnosti nedostatok. A tí, ktorí sú, tak dosť často teda sme svedkami toho, že tie realizácie sú dosť nekvalitné, treba to takto povedať. No, my v tomto smere, alebo túto situáciu sa snažíme trošku riešiť a liečiť tým, že každoročne organizujeme školenia pre stavebné firmy, pre živnostníkov, pozývame ich, vymýšľame pre nich také témy, ktoré teda sami vidíme, keď chodíme po stavbách, že sú takou slabinou a vidíme tam tie nedostatky, tak snažíme sa aj témy tých školení vlastne voliť podľa tohto. No a tým živnostníkom alebo stavebným firmám alebo zamestnancom teda stavebných firiem, ktorí sa zúčastnia týchto našich školení, tak dávame osvedčenie o absolvovaní tohto školenia. Nie je to úplne certifikát, ktorý by hovoril, že ten Jožko Ferko je nejaký
povedzme, že certifikovaný murár, ale aspoň to, že absolvoval naše školenie, kde sme sa mu snažili vysvetliť tie hlavné zásady realizácie, alebo teda murovania a ostatných nadväzujúcich konštrukcií, alebo teda vecí. No a ten zákazník vo svojom okolí môže sa dopytovať tých živnostníkov, ktorých tam má dostupných, že či teda absolvovali takéto nejaké školenie u nás, alebo nie. No a to by mohlo byť akýmsi takým ukazovateľom toho, že nešlapne úplne mimo. Čiže však asi keď mám signál od neho, že áno, však nech sa páči, tu na každý rok chodíme, tak už som takej nejakú istotu asi mám, alebo keď niekto mi proste povie, že ti to vymurujem z porobetónu, z tehly, z čoho nechceš, aj drevostavbu ti postavím, tak asi potom to už je taký signál, že tak všetko asi sa nedá obsiahnuť aj jedným človekom, čiže keď s niečím robím a robím to dobre, viem to robiť, tak používam prvky, takže áno. To môže to dobre dopadnúť. Ja by som ešte možno doplnil kvôli úplnosti, že samozrejme už to, že niekto vyvinie tú aktivitu a námahu, že príde na to školenie, tak to už je určitá známka toho, že sa snaží dosiahnuť určitú úroveň a chce tú svoju úroveň aj nejakým spôsobom deklarovať. To sú tie spomínané osvedčenia, ktoré im dávame. Takže predpokladáme, že tí, ktorí tieto osvedčenia majú, tak ich aj využívajú vo svoj prospech. No a ešte, to som chcel povedať, že tie osvedčenia majú aj obmedzenú platnosť na 3 roky. To znamená, že je tam predpoklad, že títo ľudia sa k nám budú vracať opakovane. Čiže keď vedia využiť tieto osvedčenia a budú ich potrebovať v budúcnosti, takže sa k nám vrátia. Dobre, tak povedzme, že nájdem takého, alebo nájdem niekoho, koho viem, že podľa referencií proste, alebo videl som kamarátovú stavbu, dobre vymurované, pekne, alebo každý povedal, že OK, kto tam prišiel ďalší na tú stavbu, že tam nenastal vlastne, že nejaký asi problém, prípadne nejakú časť vlastne nejakej svoj pomoci idem robiť. Najdôležitejšie asi je založiť ten prvý rad na tej stavbe. No, toto sme ešte takto do detailu nešli, takže poviem na úvod toľko, že približne 90% našej produkcie tehál predstavujú tehly brúsené, čiže sú to tehly s presnou výškou, ktoré sa murujú buď na tenkú maltu, alebo teda ľudovo povedané na lepidlo. Alebo máme teda druhú možnosť, špeciálnu murovaciu penu. A je pravda to, že teda v tých ďalších radoch už nejakú prípadnú nepresnosť, ktorá by vznikla v prvom rade, už nedokážeme eliminovať. Hej? Preto, ako ste povedali, je vlastne to založenie prvého radu veľmi dôležité. To znamená, že ten prvý rad musí byť založený veľmi precízne, presne, aby potom sme v tých ďalších radoch nemali problémy s výškami. Tuto ponúkame tiež jednu službu, voláme ju asistenčná služba pri založení prvého radu tehál a toto je už služba platená. Momentálne teda je za uvádzaciu cenu 1 euro. Zákazníci ju radi využívajú práve preto, aby predišli nejakým zbytočným problémom pri murovaní ďalších radov. Túto službu realizujeme dodávateľským spôsobom, to znamená, že v jednotlivých regiónoch máme zazmluvnené stavebné firmy, ktoré sme vyškolili a ktoré chodia teda poskytovať túto službu v tom svojom regióne. Na toto sa ako dlho čaká? No vzhľadom na spomínanú situáciu na stavebnom trhu si asi myslím, že je možné dohodnúť sa z týždňa na týždeň. Aha, super, že nemusím teraz, že budem čakať mesiace, už tam máme tehly. Robia si zákazníci to murovanie svojpomocne? Áno, a my sa tomu nebránime, lebo my často zvykneme argumentovať práve tým, že teda jednak tým, že máme tú stavebnicu, že máme tam tie tehly, máme k tomu doplnkové tehly na realizáciu tých rôznych detailov, máme k tomu tie preklady, strop a tak ďalej. Takže a hlavne teda tieto brúsené tehly, ktoré si nevyžadujú jednak to miešanie toho veľkého množstva malty,
sú tam určité, povedzme, nepresnosti a tak ďalej. Takže tieto brúsené tehly alebo po precíznom založení prvého radu je naozaj možné murovať aj svojpomocne. Stačí si proste naštudovať zo pár takých jednoduchých zásad v našich podkladoch, v našej praktickej príručke, A ja si myslím, že šikovnejší domáci pán si to vie vymurovať. Zase vráťme k tomu spôsobu technológii murovania, že povedali sme si, že máme nejakú tenkú maltu alebo vlastne penu, murovanie na penu. Toto sú obrovské diskusie vlastne na internete, alebo teraz pochybňovanie tej peny, že kto to kedy videl, že teraz sa vlastne na penu muruje, ale potom sú aj videá, ktoré ukazujú krásne, že na tehlovú stenu vlastne prilepí penou tehlu a o chvíľu si na ňu vlastne vie sadnúť. Čiže tam tá pevnosť je vlastne, že tento mýtus asi by sa mal vyvratiť. No tak my to robíme. V prípade, že dôjde na takúto diskusiu, alebo teda niekto trošku spochybní tú penu ako spojovací materiál, tak presne máme aj my také nejaké príklady, na ktorých vieme dokázať, že ako tá pena naozaj drží, pokiaľ sa nanesie tak, ako predpisujeme. Hej. A v takých prípadoch naozaj tá doba tuhnutia tej peny je relatívne krátka. Môžem uviesť taký príklad práve v rámci tých školení, ktoré sme robili pre stavebné firmy. Tak v tej praktickej časti sme predvádzali murovanie na penu. Boli to zrovna tehly plnené minerálnou vlnou. Tie majú také masívnejšie rebrá, ktoré sú vlastne nad sebou. A po skončení toho školenia sme sa pokúšali rozbiť ten fragment muriva, lebo sme museli uvoľniť školiace stredisko pre ďalšie školenie. No a jednoducho my sme tú tehlu museli rozbiť. Čiže tá pena tam naozaj tak drží, že je tam tak silný spoj, že skôr sme rozlámali tú keramiku, ako sme oddelili tie dve tehly od seba. Je tam potom ešte teplotná výhoda, že pri akej teplote môžem murovať, keď mám penu a lebo to nie je pravda? To je vlastne ako keby jeden z možných dôvodov, prečo táto technológia murovania bola vyvinutá, lebo vieme štandardne teda, že pomocou spojív, ktoré obsahujú vodu, výrobcovia neodporúčajú murovať pod plus 5 stupňov Celzia. Naopak, túto penu je možné používať až do záporných teplôt do minus 5 stupňov. Čiže to je tá výhoda v tých zimných mesiacoch. A musím povedať, že teda pokiaľ ešte budú také zimy, kde budú aj teploty pod nulou, tak udrú prvé mrazy a už máme telefonáty od zákazníkov, teda, že či môžu pridávať prísady do tenkej malty. No a my ich v tomto prípade práve sa snažíme presmerovať na tú penu. A tak hovoríme, že vlastne, že je nejaká vaša pena, takže aby som teraz si bol istý, že moja partia murárska tam proste nezoberie nejakú purpenu, ktorú niekde kúpil, ako hociakú. Takže ako to je? To je v tom napočte, alebo kde to sa objednáva? Keď sa zákazník pozrie do nášho cenníka, tak ja len zopakujem ešte raz, že tie brúsené tehly majú v názve slovíčko profi, čiže všetky tehly, ktoré majú vo svojom názve toto slovíčko, tak znamená, že sú brúsené a sú vhodné teda tým pádom na to murovanie, buď na to lepidlo, alebo na tú maltu. A my vlastne tie tehly predávame ako balík, čiže v jednom balíku dostane k tým tehlám to lepidlo, tú tenkú maltu, v určitom množstve podľa určitého kľúča a v druhom balíku, ktorý je nazývaný teda ešte, že Poroterm Profi Dry Fix, lebo tá naša pena nesie názov Dry Fix, tak v tom prípade zase k tým tehlám dostane určitý počet tých dóz, tých plechoviek s tou penou.
Takže my to vlastne takto predávame. Čiže to nemusí riešiť teraz tá morávska partia, že zohnať ešte penu k tomu, že ideme murovať, ale už to má vlastne v tom Na druhej strane treba povedať to, že už toto není žiadna novinka, toto murovanie na penu, to znamená, že aj výrobcovia tej stavebnej chémie, poviem to takto, majú vo svojej ponuke aj iné typy pien, ktoré sú vyslovene určené na spájanie brúsených tehál. A ešte sme predtým hovorili na začiatku, že máme aj nebrúsené tehly, nejaké akustické, čiže ešte môžeme toto povedať, že kombinuje sa, alebo niekde môže byť nejaký moment, kedy do týchto brúsených tehál, alebo teda vymurovania celého rodinného domu, napríklad nejaká stena by mala, alebo mohla byť aj z týchto nebrúsených? Áno. Keď sa bavíme, keď ste teda spomenuli konkrétne tie akustické tehly, tak tie sú v našom sortimente všetky nebrúsené. Má to svoje opodstatnenie, pretože teda tie akustické tehly sú v prvom rade určené pre bytovú výstavbu na medzibytové deliace steny, ktoré teda musia spĺňať určité zvukovo-izolačné vlastnosti. A tým predpokladom na dosiahnutie tých požadovaných zvukovo-izolačných vlastností je to, aby to bolo murované klasickým spôsobom. Hej? Čiže vidím, že to je tehla a vidím centimeter malty. Presne. Na druhej strane nič nebráni aj staviteľovi rodinného domu v tom, aby siahol po týchto akustických tehlách, a to povedzme, že z dvoch možných dôvodov, že môže týmto spôsobom zvýšiť komfort bývania vo svojom dome, že oddelí povedzme dennú časť od tej nočnej časti v tom rodinnom dome. Prípadne dnes, keď už teda v dôsledku tých prísnych energetických úsporných opatrení sú tie dnešné domy dosť plné rôznych technologických zariadení, ktoré tiež sú zdrojom určitého hluku, tak vlastne na oddelenie týchto, povedzme, že strojovní od ostatných častí bytu sa tiež môžu použiť tieto akustické tehly. My máme vlastne, že niekedy, keď je zle dispozične vyriešený dom, čiže nakreslí z nejakého dôvodu architekt, že je technická miestnosť vedľa spálne, tak bohužiaľ ja v noci počujem úplne, že aj šum alebo niečo šuchne. Hej. To znamená, že keď mám niekoľko čerpadiel v tej technickej miestnosti, tak jednoducho oni vytvárajú nejaký zvuk, ktorý tam je. A on sa nedá celkom odstrániť. My to potom, akože keď nám zákazník toto reklamuje, tak my sa snažíme ísť uberať vlastne, lebo sú to dá sa zaregulovať to čerpadlo, že ubrať mu otáčky a tak ďalej. My sa snažíme ísť vlastne úplne čo najnižšie, aby sme ešte mali dostatočný prietok nejaký vlastne v tej podlahovom kúrení. Ale niekedy to je akože veľmi ťažké, lebo ono to je skoro až akoby, že nenamerateľné alebo veľmi málo merateľný zvuk, ale je to zvuk, ktorý vyrušuje toho, kto je v tej spálni vedľa. Takže keď náhodou máte podorys, ktorý by bol taký, že technická miestnosť vedľa spálne alebo detskej izby, tak tam ja by som určite odporúčal proste použiť tú akustickú tehlu, aby sa zatlmil ten zvuk, ktorý tam je. Keď tam napríklad ešte, že tepelné čerpadlo na vrty alebo plošný zemný kolektor, ktorý tam má kompresor, ono samo sebe ten stroj je odhlučnený, ale stále tam cvrlíka ten kompresor, to sa nedá celkom urobiť, že na nulu. Takže, ale aj iné veci, napríklad môžu tam byť nahrávacie zariadenie na kamery, ktoré má ventilátor, že sa spustí v noci a proste to počuť. Takže no to je na zváženie, ale na to by mohol byť vlastne tieto akustické tehly. No a poďme ešte k tým chybám, lebo my vždycky sa pýtame v týchto podcastoch, že chyby, s ktorými sa vy stretávate na stavbách, aby samozrejme chceme, aby každý ten náš posluchač postavil tú stavbu bez akýchkoľvek problémov, ale to sa možno niekedy nedá, že aké vznikajú chyby, alebo kedy vás niekto zavolá a teraz prídete na tú stavbu a vidíte, že aha, tak tu je takáto chyba, alebo čo je najčastejšie, čo sa deje? No, začal by som možno u toho, že taký dôslednejší, dôkladnejší zákazník, ktorý sa vždy nájde, respektíve je ich čoraz viac, alebo teda náročný, a ja si myslím, že teda na to majú právo, tak nás často oslovujú ako teda takého akéhosi arbitra medzi nimi a realizačnou firmou, a že teda, aby sme sa vyjadrili ku kvalite tej realizácie a tak ďalej.
No, treba povedať, že ako som už spomenul predtým, že veľmi často sa stretávame s dosť akože nekvalitnou prácou murárov, dnešných murárov, ktorí často teda ani nie sú vyučení murári, ale sú rekvalifikovaní z rôznych iných profesí, čo teda nemusí byť a priori nejaká chyba. Samozrejme, že záleží od prístupu, od zručnosti a tak ďalej. Takže aj rekvalifikovaný murár môže byť dobrý murár. No ale teda tých chýb je bohužiaľ veľké množstvo, veľa druhov. My na to máme samostatnú prezentáciu dokonca, kde uvádzame rôzne naozaj akože neduhy na tých stavbách. Ale spomenul by som možno dva také nedostatky, alebo áno, a teda tým pádom aj moje odporúčanie. Čiže v prvom rade vrátim sa k tým doplnkovým tehlám. Veľa chýb pramení z toho, že ten realizátor nepoužije tie naše doplnkové tehly, napríklad na založenie rohu. Čiže rohová tehla existuje? Nejaká? Rohová tehla existuje k niektorým formátom a účelom tej rohovej tehly je to, aby v tých, keď máte roh, tak tých prilahlých úsekoch stien, aby ste dosiahli požadovanú väzbu. O tom sme zatiaľ nehovorili, proste medzi jednotlivými radmi tehál musí byť určitá väzba, minimálna teda, dodržaná a existujú formáty tehál, keď tam nepoužijete tú rohovú tehlu a nedbáte na to a nevytvoríte si ju ani na tej stavbe, že by ste si ju napílili na požadovaný rozmer, tak v tých prilahlých úsekoch toho muriva nemáte dodržanú minimálnu dĺžku väzby. To je jedna vec. A samozrejme potom máme aj iné typy tých doplnkových tehál na vytvorenie povedzme parapetov a ostení okolo okien. No a tam tiež vlastne, keď chce niekto, povedzme, že trošku ušetriť, tak si nekúpi tie doplnkové tehly a potom opäť improvizuje pri vytváraní okenných otvorov, robí tam rôzne dorezy a tie tam môžu robiť veľkú šarapatu, lebo potom jednak tie dorezy nemusia byť správne narezané, jednak nemusia byť správne zabudované a tak ďalej, takže vznikajú zbytočné problémy. Toto je jedna vec, ktorú by som takto ako vypichol. A ďalšia vec možno ani už nesúvisí priamo s murovaním, ale skôr s tými následnými remeslami, ktoré tam po murároch nastupujú. Lebo teda existuje aj taký mýtus, že do tehlového muriva sa ťažko drážkuje, zle sa vrtá, zle sa kotví a tak ďalej. Takže tu by som chcel povedať len toľko, že všetko závisí na použití správneho náradia. Čiže existuje správne náradie pre vytváranie drážok v tehlovom murive. Takisto existujú špeciálne, povedzme, vrtáky na vrtanie do dierovaných tehál s tým cieľom, aby sa tam dalo spoľahlivo kotviť do tých dierovaných tehál. Donedávna sme písali aj v tej praktickej príručke, že vrtať bez príklepu. Momentálne aj my sami máme v ponuke v kategórii pomôcok a náradia špeciálne vrtáky, ktoré umožňujú vrtanie aj s príklepom a napriek tomu teda vznikne pekná dierka v tej dierovanej tehle a potom následne aj to kotvenie je veľmi spoľahlivé. Ono vlastne tá téma kotvenia, veď potom my tam ako stavíme, ako my firmy technologické alebo rôzne, tam potom kotvíme do tých stien. Je to tak, že proste v tých, alebo hovoríme, že áno, existuje vrták asi od Fischera, ktorý má nízky ten rozklep, takže nerozbije to. Problém je, že keď do tej keramiky sa začne vrtať príklepom, tak sa vlastne v tej diere sa rozbijú tie prepážky, takže potom tá hmoždina, alebo už čo tam ide, tak nemá sa o čo vlastne chytiť. Hej? Takže presne to je, keď my napríklad sme vybavení vrtákmi, ktoré sú bez príklepu a keď majú chlapci nové, ostré, tak to je absolútne žiadny problém, proste bez príklepu tam do tej tehly navrtá. Povedať, že do tehly ešte radšej kotvíme, lebo je oveľa únosnejšie ako napríklad porobetonové materiály, že viem, keď niečo ťažké, keď potrebujeme napríklad nejaký zásobník vody alebo niečo zakotviť, nejaký ťažký kus niečoho. Takže to je vlastne jedna vec, ale chcem povedať, že za nás, že keď niekto by sa rozhodoval, že tu sa ľahšie
drahšie dražkuje, tak my, keď robíme cenovú ponuku, tak my nemáme rozdelené, že ideme robiť vodu, kanalizáciu do tehlového domu alebo proste do nejakého porobetonového domu alebo neviem, drevostavby. Hej. Maximálne možno, že ešte keď sú niektoré tieto debniace systémy ako Velox, hej, tak tam je to ťažšie, tak tam áno, lebo to je, keď tam má robiť sa stupačka, tak to je proste veľmi ťažké, keď to není predpripravené. Takže v tomto ja chcem proste povedať aj tým stavebníkom, že firma kurenárska určite nerozlišuje, že toto je cenová ponuka, ak budete mať tehlový dom, tak to bude o toľko drahšie, lebo nám sa ťažšie dražkuje. To je o vybavenosti tej firmy nás, ktorá má na to proste naradie, že teraz zadražkuje do hocičoho. Ja by som ešte možno doplnil k tejto problematike, čo som teda možno nepovedal, ja som hneď skočil k tomu, že treba používať správne náradie a vy ste sa pýtali na tie chyby. No a chybou veľkou je to, že sa nepoužíva práve to správne náradie na to tehlové múrivo a niekto ide nejakým sekáčikom, šramačkou, akože v tých krajných prípadoch a ide tam vytvárať nejaké drážky pre vodu, pre odpad a tak ďalej a potom keď ten majiteľ príde na tú stavbu, tak proste sa mu vlasy stávajú dúbkom, že teda čo tam ten remeselník, ten ďalší, ktorý teda bohužiaľ teda nemá nejakú úctu k tej práci svojho predchodcu, teda toho murára. Takže čo dokáže takýmto prístupom vlastne urobiť z tej tehlovej steny? Rozbije to. Áno. Takže to je tak. Ja som videl ešte potom niekedy, že keď dávajú vlastne rôzni stavebníci na tie všelijaké fóra alebo tie na tých facebookových skupinách a tak, že napríklad priečka previazaná s obvodovým múrivom, to je vlastne, neviem, či to je častá chyba, alebo stretávate sa s tým, lebo to vlastne vidno, alebo to potom komentujú tí komentujúci, hej, že je to asi nedodržané správne. No, neviem teda, že či hovoríme o nosnej stene. Nie nosnej. Nenosná priečka. No tak tam vzhľadom k tomu, že ako som spomínal, tak 90% našej produkcie tehál sú brúsené tehly, tak pre napojenie nenosnej priečky či už k obvodovej stene alebo k nejakej vnútornej nosnej stene odporúčame používať stenové spony z nerezovej ocele, ktoré prechádzajú zo škáry do škáry na polovičnú dĺžku. V mieste osadenia tej spony treba tú ložnú plochu tej tehly mierne zabrúsiť pomocou pilníka, aby teda tá stenová spona, ktorá má hĺbku, tuším 0,7 mm, aby nenadnášala. No a v podstate také zaužívané pravidlo je, že do každého druhého radu treba osadiť jednu takúto sponu, zalepiť to tam buď tým lepidlom, alebo tou penou. No a takýmto spôsobom. A tú kontaktnú škáru vlastne, ktorá vznikne, alebo tú pripojovaciu škáru medzi tou stenou a priečkou, treba vyplniť maltou. Lebo to je možno, že keď teraz niekto vlastne, že však vymurujeme z hocičoho 30 rokov dozadu sme murovali, že keď proste sa niekedy sa to asi nadpájalo, alebo takto, alebo neviem, že čo to pramení, hej, že niekto tam proste robí nejaké vynechania, že tu ide priečka, tak to sa vlastne, že tehlou sa tam ako keby do tej obvodovej steny vlastne pripája, hej, tak to je asi nejaká historická vec, že to zostalo, lebo toto je veľmi častá chyba, ja to vidím aj niekde, že niekto to proste tam dá a hneď mu to tam už komentujú, že priečka proste pripojená zle. Ako možno by som netvrdil úplne, že jednoznačne, že zle, ale akože zbytočne. Zbytočne je vlastne tam prerušovať, alebo... Áno. No, možno ešte doplním to, že teda v prípade, že tá obvodová stena je, že sa niekto rozhodne pre tú jednovrstvovú bez zateplenia, tak vlastne akékoľvek oslabenie tej obvodovej steny znamená zhoršenie tých teplných vlastností v tom danom mieste. Dobre, super, tak ja si myslím, že sme celkom obsiahli tú vlastne celú tému takéhoto tehlového murovania alebo muriva. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za účasť v tomto podcaste. Ja si myslím, že sme dostali tu dosť veľa informácií pre ľudí, ktorí stavajú a ktorí by sa rozhodli stavať z tehly. Ďakujem aj ja za pozvanie.